Я Dobra, zobaczyłam się pędzić! nie se. Wiecie? A, nie ma jako rolu. A no się chyba. Jakob, teraz zapnia Among Us. Chcę a nie rozprawać. Mutem se, boję. A jakie poczuć od tebe, jak robisz rzeczy? Ciężkie. Dobre, tak mi jest. Nie mi na to nie było poczuć. Kartu są teraz poczuł. Mutnijcie się, wszyscy. Dobra, idę się tutaj na puszczą. Gdzie? O, w elektrykę. Nie do tam musiał. Po cestie. Ja som išiel s popkom, ale nevidel som tam nikoho predtým, iba viem, že som stretol v ranku a červeného, to je asi red, že? Jo, jo. Tak v admine, a to je asi iného, teba a Majaki a Shadowa som nestretol, idem cez celú mapu. Shadow bol všim dole, keď som tam písala, to je 245. Ja som dobehol z vrchu, ja som bol vo Weapons a keď to začalo, tak som išiel tam a stretli sme Počkaj, sa... Počkaj, Vrajka, si si istý, že si ho videla dole? Akože ja myslím dole, že on, ja som bola hore a on tam bol dole, ja neviem, už ja si nepamätám tú mapku, ja neviem, čo to bolo. Lebo keď bol dole, tak som mohol ventnúť cez elektriku do medu a ísť s horom. Čo, ale ja som išiel z Weapons celú ale dobu. Ja viem, že my sme sa stretli. Z Weapons? Hore, jak máš kafetériu, hore, odtiaľ som ja utekal a tam sme sa stretli s Vránkou. Áno, my sme sa tam stretli. Hore sme sa stretli, čiže dolu ma nemohla stretnúť, lebo tam ja sme ja som naposledy videla Amajaki tam pri tom, čo tam skrkáš tú kartičku. No ale tak ja viem, že Red, on tam robil niečo v admine a potom išiel horom, takže spodkom. Ja som bola prvá. No, Amajaki? Ja som uploadoval na VTLC, pak som biežel vlastne smerom, jak bola tá sabotáž, ale než som tam dobiehl, tak už sa to spravili, pak som šiel na další task a v tom momente bol ten report. Sekundu, ja vás počúvam, len potrebujem odpísať do roboty. Ja som bola prvá na tej sabotáže, lebo keď sa vy dotrepete, tak akože... No ja som sa tam dotrepal, ja... Ale Koko zostával za mňou, takže on zostával v elektrike. Ja som mal kartu, potom som išiel s podkom a urobiť hento. Tu sabotáž, nikto ste nedošli. Ale Koko ešte žil, keď som sa s nimi... No ja som tam došiel do tej sabotáže, ja som išiel dole a tam si bola tie a hore kúšom zobral hniť Shadow. Hej, ja som dobil z Vránka, no Vránka išla hore, neviem prečo inak Vránka nešla jediná na ten oný reaktor, ale ona sa odo mňa oddelila, jak sme išli rovno, a ona išla hore jak reaktor, ne reaktor, ten jeden... Išla ten... hore, lebo ja som sa bála, že mu zabiješ po ceste. Aha, fajnovo, dobre, no a jediná nešla na ten oný a zostala zadu, ale neviem prečo, len hovorím. No však ti hovorím, že ja som sa bála, že ma zabiješ, tak ja som sa ti chcela uhnúť, že aby ne, že ty mi ideš za chrbtom, predbehneš ma a tam by to jebneš do krku. Alebo si nemala nabitý ešte kill, lebo si išla spodkom. Prosím. Tak si počkať, tam je 30 sekúnd, no, no, ešte nevyslíš si, že Shadow moc rozpráva? Áno, moc rozpráva. A Branka a Red mali veľa príležitostí ma zabiť a nezabili ma, takže... Ináč, Barči, keď ťa mám pravdu povedať, že ja toto hrám tak dlho, že ja si myslím, že akože ja ani neviem, jak sa tu vchádza do ventilátora.
No inak ja som robil ešte ten push to talk, takže ťažko som ja mal šancu zabiť kokosa, keď to zahral s nastaveniami. No ešte jeden zastavenie. Čo chceš? Ja si myslím, že to je avajaky, alebo skipujeme. Vyberte. Ja skipujem. Ja vôbec netuším, skipujú. Ja skipujem, ale dáva si pecha naše doma. Zase, že mám dildo neznamená, že som chuj. Ale no. Ja som to vedela. Ja som to videl, ja som to videl, ja som to videl. Ale kľudne môžeš to vidieť, ja mám tú schopnosť, že sa môžem ventovať. Ja som... Ale jaký ona preto to vystúpila? Ja mám tú schopnosť, že sa môžem ventovať. A ne, je to shadow, ja som bol na kamerách, on vošiel do jednej miestnosti a vyšiel prezlečený za mňa, ten čurek. Aha, on má schopnosť, no vítaj v klube, super hrdina. A on vyšiel prezlečený za mňa, ja som bol na kamerách shadow. Ja som bol na kamerách, keď som to videl. Ale ja sa vedem, môžeš mi mať schopnosti vraniť, keď budeš mať deti. Je to shadow, je ja to shadow. Ja som, ale sa vedem, ja som to ja. Tým schopnosti sú iný. Ale ja sa môžem ventovať. A Majaki má schopnosť, ona má pridelenú rolu. Ja som lenže, tak našiel kokosa, ale ja som sa dostal do elektriky. Lenže prečo by sa crewmate premienial na mňa? Hm? Shadow, prečo si sa na mňa premenil? Hm? To sa to vyskúšať. Na to nemám, to je jediná moja obrana, chcel sa to vyskúšať, hej. Prane, všetci sme hrosové zašedovať, takže kľudne daj mňa, keď ti to pomôže. Hej. No, jo, vysvetlím to rola, hej. Iba imposter sa vie premieňať na to druhého, potom a jeden sa vie ventovať, ako crewmate sa vie ventovať. I believe potom I can fly. Jeden vie, keď je mŕtvý, tak vie ochrániť toho ostatného, jedného ostatného, aby nezomrel. Yeah, boy. Yeah.
Niekde zomrela Vranka, neviem kde, ale... Počkaj, a jak si vedel, že zomrela? Som vital. Vidím vitálne funkcie všetkých hráčov. Aha. No. A teraz, oh, vieš, že všetko bol na kamerách, ten... Neviem, ja som bol všetko v reaktore. Áno. V reaktore som bol. A z reaktoru som išiel do kamery a odiel vento do elektriky. Red, ty sa vieš ventovať? Ne. Ja si viem ventovať. A prečo sa mi zdalo, že Red sa vedľa mňa ventol v elektrárni? Bacha, to sa ti muselo zdať. Ja som jenom procházel tasky, jak byli ty svietla, tak som tam biežel, ale niekto to stačil už to. Už ale vlastne... tak si skočil a vyskočil z ventu, nie? To si mne pleteš, ja neumím ventovať. Si si istý? Jo, som si istý. Lenže bacha, teraz môže byť impostor ktokoľvek, to znamená, že to, že si videl jednoho voice-nu a vyskočiť ho z venty niekde inde, neznamená, že to bol ten, koho si... Ne, on skočil do venty vedľa mňa a vyskočil z tej istej venty vedľa mňa. Ne, to som nebyl ja. To mohol byť, mohol to byť shapeshifter. Mohol sa impostor za neho shapeshiftnúť. To je to, čo to je možné. To je možný, kde pretože... Kde ste videli naposledy Vranku? Ja som nesretol celú hru. Ja som ju za celú dobu nepotkal. Chápeš, ona zomrela podľa mňa úplne niekde, takže na kraj, že všetci mali píči. Dal by som skip, ja už mám tasky, hotové skoro. Ešte no ja tiež skoro. A neviem, podozrieva kokos alebo reda. Veď ja som sa ventol. Ja som bol, celú dobu som bol ono, v reaktore, všetko ma ešte videl. Na kamerách bol. A z kamer som išiel do elektriky s ventou. Si sas. Dobre, ty si tiež sas. Ja si čokoládu, láska? Ja si dám. Nie, nedám, ďakujem. Našla som ho v navigačke. Ja som teraz s Shadowom som teraz v shieldoch. Ja som bol celou dobu v medbay, pretože ten task trval asi minútu. Ty môžeš do toho odísť, tam nemusíš byť. Fakt, to som vôbec, fakt, to som nevedel. Niekto bol na kamerách, kto to bol, musel vidieť, kto tam išiel. No máme tasky, o to vezme 4 a skip. Fajn. Shadow to není 100%. Ja sa nehnú z medbeje, takže... Shadowa vylúčujem a môže to byť červený a majaký. A môžeš to byť aj ty. No ja som to Shadowom. Jo. Ja som engineer, to si dalo zbytočne. Ale Shadow sa teraz ventol predo mňou. Ja? To? Ja som videl černýho ventnout. Ja som engineer. Ja som to hovoril, takže to môžem skipnúť. Už to hovorím tretíkrát, ja som engineer. Čo také to môžeš povedať aj ja, môžeš byť killer. Skip!
To už je jedno, teraz už keď sme dali traja skip, tak už štvrtý môže dať skip tiež. Toto divné. Red. Takže mohol sa niekto shapeshiftnúť za mňa, ale ja som engineer, takže... Do piče, to robiť? Asi neviem, to... duchovia, robte tasky, ak duchovia nemajú. To čas čaká na mňa. Aha. No, akože, a má jaký červeného som videl utekať. Ja som videl kokosíčka dvakrát a byl tam i Shadow, takže to musí byť Amajaky. No ja som videl červeného utekať preč. Ja som videl červeného utekať preč a seba som videl zabiť. No ťažko. Seba som videl dvakrát a ja sa sám seba... Ja som to došla z kole do elektriky, takže ťažko. Sám seba, je to, sorry, Jibotova, sám seba nemôžem shiftnúť. Môžem. A červeného, nemôžeš. Červeného som videl, ako utekal preč, takže si to jedine ty. Ja som už měl hotový tasky, takže som akorát hlídal. A samého sebe nemôžeš shapeshiftnúť, Amajaky. Ale dobre, veď chodce po skupinkách, akože... Branka, aj keď si duch, robíš tasky. Kraviny. Nesťažuj sa, Branka. No piče! Jak som sa lakol. Branka bola celou dobu so mňou v Weapons. Ja neviem, kde som bola, ale viem, že som sa strelala metu. Áno, áno, to je Weapons. Ja som bol doslova pri vás, lebo ja som tam čistil tú ventu. Čo ja som došiel do navigácie a bol tam mŕtvý, ako. Ja som byl zase v tom mediku, nebo jak sa to jmenuje, a pak som biežel smerom doleva a v tom momente byl report, ja som nepotkal nikoho. Vranka, no oni boli spolu, čiže Barči, Vranka to nemôžu byť, čiže... Áno, no, ja som downloadovala, ona strieľala z tej pičovinky. A nemohol sa ten oni ani premeniť, tak... Dáš skip, alebo na čo čakáš? Neurobíš teraz nič. No... Už som dala skip. Tak hovoríš čo? Ja som sa... Ja som dělal tasky a prakticky s nikým som sa nesetkal. Ja som sa stretol so všetkými, okrem teba. No, tak sme asi... No. Asi sme na sebe neměli štěstí, no. No ve toto, takže... Ja som jel po taskách. Počkej, Shadow, čo si povedal? No všetkých som stretol, okrem červeného. Prože, ja som červený... A kde si bol? Ja som bol teraz, robil kartu. No, ale červený šiel tým smerom. Takže som musel vidieť. Stretli sme sa? No mne sa zdá, že som ťa... Ba, ty si robil upload, keď ja som tam išiel. Ty si potom vybehol von a tam som našiel teraz tvojho... Vím, že sa tam niekto myhnul, ale neviem tak, aký rej to byl. No však to je to. Kde bola vlastne mŕtvola?
dorobil som kartu, išiel som dorobiť upload a tam mi vyskočil report, tak som stlačil report, neviem kde mŕtvola. Možno niekde v chodbe asi. No musíme, teraz máme proste... Kde si bola ty? Ja som bola... toto. Na kanistro. Blbý, že nejde otevřít mapa tady v té diskuzi. Mm-hmm. Jinak bych ti to řekl přesně. No musíme, teraz je to prostě... Na tasky to nedáme, keď pozriem, koľko je z taskov hotových. Takhle já opravdu nevím. No pre mňa ste sú zobaja, lebo som ani jedno z vás nestretol a neviem. Pre mňa ste zobaja, akože ďakujem. Máš to isté. Tak každého sme teraz všetci sú. No, čo týl, musíme útno... Jeden z nás to je, teda ja som prejde, hej. keď si toto černé stretol pri admine. No najbližšie pri admine bol červený, ale to no, zase nemusel to byť červený ako červený. To je najhoršie teraz na tejto hre, lebo tie skurvené role ti dajú také všetko. Ale počkáte, admin časť je kde? Tam, kde dávaš tie veľký stôl v strede a kde dávaš upload. Keď skončíš, tak tam ti... Počkej, ale ja som upload task nedelal. Zaujímavé. Je to zelený. Keď ty tvrdíš, že si nebol uploadovať teraz, aktuálne ja si nevzpomínam, že som dělal upload. Alebo to je potom Shadow. Dobre. Takže to môže byť. Ja som to není, lebo proste... Ale potom klameš, ja že si ho videl. To by som nedal stat report, to by som si ešte počkal. Hej, ja si... Pri tomto čísle. Ale ak Čverený hovorí, že to nebol, a ja som ho tam stretol... Ja som to tiež nebol. Tak to vychádza na zóna. Alebo na mňa. No, máme 147. Je to moc keca. Väčšinou keď moc keca, čo si to ty? Nejsem to ja. Hej, to je dôkaz. Môžem sa otočiť. Nebudem sa otočiť. Ja hrám Fernáris od teba. No, takže čo teraz? No, za mňa je to červené. Nie, je to zelené. Nie. Tak... Uvidíš sám sebe, jo? Tak získavaš, že či spíš na gauči, či prehraš, hej? Alebo či vyhraš. Dobre, no. Ak teraz, je to jedno, musíme, jeden z nás musí ísť von. Ale ak Červený tvrdí, že to nebol, že tam teraz, doslova teraz som sa s ním mohol stretnúť jedine, keď som šiel alebo hore klameš. Na upload, tak tam nebol, tak to musela byť zelená. A prečo to musí byť zase ja? Lebo Červený to... Klameš? Keď Červený hovorí, že tam nebol, a ja som ho stretol, tak to vychádza iba na červené, na zelenú. Lebo Červený tam nebol, lenže mohla byť zelená červená. Moc keca, večer keď keca si to ty, to všetko sa to potvrdilo. Aj minulé keď si moc keca, bol si to ty. No. Ak je to jednoduché, ja som za zelenú. Toto je akože nefér. No to taký červený tvrdí, že tam nebol. Ty klameš, podľa mňa. No vy, aj dobre, môžete vy obidva dať mňa. Je to na vás. Ja už sa k tomu ďalej nebudem vyjadrovať. 60 sekúnd. Ta-da-da. No akože tiež čakám. Akože áno, rozprávam mi veľa, ale nie som ten, fakt som to menil. No takhle, a majaký je to jasný, v podstate ja rozhodnu. No áno. Takže myslíš, že je som trochu... taká blba? Plne to je Shadow. No tak ma daj! Ček, čo ti ma na to povedať, nemôžeš dať self report asi. To je jedno. Ne, potom červený dám mňa, lebo typu, ha, čo ne. No, červený rozhoduje. Ale čo, máte 20 sekúnd, no. Červený nepovedal, komu dal hlas, takže teraz si ty vyber mňa a hotovo. Vážne! Ako vážne! No to píče. No tak toto môžeme dohrať už len na tasky. OK, a Majaki musela zvoliť mne. Ja som povedal Shadow. Ďakujem. Musí to byť Amayaki, pretože Shadowa som volil ja. Ja som volil Shadowa. Ja som volil Shadowa. Ja som volil Shadowa. Ne, ja som volil Shadowa. Musíš to byť ty. Veď povedal, že ho mám voltiť, tak som ho voltila. Ne. Každý mal jeden hlas, tým, že ja som dal hlas zelenému pána Šikovi. Mm-hmm. A ja som dal hlas Shadowovi. A ty si byla poslední a ja som dal jeden hlas, to znamená, že ty si musel... Ja si viem, komu som voltila. Bože, nehrajte mi teraz hru, nepočujem svoje myšlienky.
Minutku. Ja to počujem. No, dobre, takže ty hovoríš, že je to zelený. Keby som to bol, ja myslím, že fakt si nechám ujsť takúto príležitosť. Už to dávno mohol mať ten dotyčný vyhrané. Potom je to červený. Kdybych to nezmačkol, tak bys mě zapíchla. Ještě myslím, že mám zapíchnout. Já se dávám na těm pozor, šedou někam zmizlo, samým a vokám. Může se impostor změnit na mrtvého? Na mrtvého určitě ne. Proč? Ty jsi byl nějaký moc rychlý. Tak lebo jsem šel nahodit elektriku. Ne, to hovorím o červenom. Nějak rychle mě vyvolte, prostě plně to chce hodit na mě. No tak protože jakmile jsem viděl ty vouty, tak mi to bylo jasný. Jaké vouty? No ty předešlý. Počkaj, čiže, ale počkať, tým pádom, ale má pravdu, pretože keby si, keby, to znamená, že ty si to len predložila, aby sme mali... Veď ma pozdáš, vieš, ako som myslíš, že by som si fakt teraz nechala ujsť z hru, keby som bola impostor. A to mi to červené. Čo ti poviem? Dobre, tak potom je to červený, lebo to mi potom nedáva logiku. Lenže vieš, to je také, že on môže tvrdiť, že ma dal a nedal a to je to, dobre, tak ja teraz neviem. Ja myslím, že ja s ním postavím. Ja to skipnúť nemôžem, lebo teraz sme, no, to piči. Takže červený? Za mne je to Amy, jasný. Čo hovoríš ty? Že to bolo moc... Ty si odvoutil ju, ja som odvoutil tebe a jeden hlas bol ja na mne. Ale ja som dal šedova, byť povedal, daj mňa. Tak som dal šedova. Ne. No čiže point je teraz ten, že jeden z vás môže ojebávať. Je úplne jedno, ktorý z vás dvoch, pretože jeden z vás to je, alebo som to ja. Ale to fakt šedou a hra to brutálne dobré. No počkaj, ty už si zvolil ju, to znamená, že keď ja zvolím teba, ona teba, tak si v piči. Takže úplne jedno, koho zvolí moja drahá, ak mi to nepovie. Lebo tak či tak to už má vyhraté, keď som impostor. No tak on už povedal, koho voltím, takže... On povedal, že voltím mňa. Koho ty dávaš hlas? Môžeš ty teraz si odvolti a ja si odvolím podľa seba. Jednomu z vás dvoch dám hlas. Není ťa počuť. Ježiš, pardon, pošto dá som preč ičko. Ja som dal červeného. Podľa mňa to je on, lebo až moc divné to je. Lebo ja viem, že som voltil teba a mňa o tom nikto nepresvedčí. Červený, daj mi poslednú vec, ktorou sa môžeš obhájiť a podľa toho sa rozhodnem. Ja môžu jenom zopakovať to, co som říkal. A jak som biežel k tomu tlačítku a majaky byla až moc blízko u mne. Ježiš, nemáš to jedno, je to hra. Abo si bol ty blízko pri nej. Čo keď som zase do teba prečo? Ne, ja som biežel hneď nahoru a ona okamžite vyrazila za mnou. Wow, lebo som ti povedal, že dáva na tebe pozor. Ale tak asi som nemal. Čo keď si by si ma ty chcel zapichnúť? Ja som biežel první a ty si biežela za mnou. Kdyby sa zbála, že ťa zabijú, držela by si z odstup. Ale byla si na mne úplne nalepená. Sme traja posle, myslíš, že... Podám, ja to červený. Budem variť. Ja sa vsadím pikosekundu. Ty si taká guma z prosta retard... Ty si taký retardovaný šedou. Prečo by červený dal tlačítko? Šedou. Prečo by červený dal tlačítko, aby sa vyhodil? Ty si guma. Mne je zle. Ty si guma šedou. A ma jaký ty mrštka.